Dobré ráno prajem, zdravím poslucháčov Rádia Express a veľmi pekne ďakujem za pozvanie do relácie Hemendex. Som rád, že som si mohol s vami pokecať, dať si kávičku a prajem vám veľa, veľa ďalších úspechov. Dáme si dubbing. Ja tu mám pre teba jeden zvuk pripravený, ktorý si prosím ťa v tejto chvíli vypočuj a predabuješ ho do slovenčiny. Je to pro nobis. Amon is re nobis. Aborim damnum damnamus. Leonardo, aspergimi spermata tua tinquinavo. Lasami! Salvatore, ti libe! Ti libe! Dobre, takže približne vieš o čom. No áno. Budeš rozprávať. V obraze. Si v obraze, úplne. Dnes dabuje Marko Igonda, hosť Hemendexu Rádia Express, takže ja ti to púšťam ešte raz a poď do toho. Á, rodivé najviac. Môj, áno, hovoril som ti to tisíckrát. Krásne voniaš, bože môj. Nerob mi to, nie, ja ti nedokážem. Poď sem, bližšie poď sem, áno. Počúvaj ma. Ticho, kto to povedal? Čo? Poďte sem všetci, počúvaj ma, rodina a ja, poď sem, kde si to dala, odlož si to na bok, ale chcem to mlieko, daj to na spôsob, počúvaj ma. Krásne vonia, že? To ti ako napadlo, prosím. Ale potom, že rodina? Od vône prejsť k rodine.